No tak budúcnosť štátu je ohrozená, takže ja to vnímam ako veľmi dôležitý moment, aby vyhrala tá správna osoba. To, čo momentálne sa deje vo vláde, nie je normálne. Čo sa týka môjho názoru, ide to úplne takým smerom, ako my mladí teda určite nechceme, preto som prišla voliť. A prišla som voliť kandidáta, ktorý si myslím, že to práve môže napraviť a ktorý môže naozaj niečo Slovensko posunúť tým správnym smerom na západ.